Ahoj ľudkovia, pekný deň. Chcem povedať, má zmysel spraviť malú a opačnú vec. Prečo? Plus malú opačnú zmenu. Prečo? A tak ísť môže dopredu a posunúť ďalej. Veľa malé opačné vec a malú opačnú zmenu pomáha posunúť ďalej do života a mať lepší život a krásny život. Príklad. Ja vymenil káblovku. Teraz mám Magio Wi-Fi lepšie. Mám obraz, zvuk, nemám problémy každý mesiac. Stále mám dáta a plus zmenil zubára. Teraz mám problémy, nemám problém ohľadom zubára. Stačí prísť, povedať, hneď spraviť, koniec. Kvôli tomu nemá stres, úzkosť, nemá problémy, prekážky a môže užívať život každý deň a hlavne pozitívne myslieť. Dôležitá hlava. Nikdy nemožné, stačí chcieť. Čau.